nie je až tak ďaleko, ale je možné, že jeden z vás tam nedorazí. Obetovali ste toho najlepšieho? No jasné. Nebude ti vôbec vadiť, keď do toho prídete? Nie. On prichádza o budúcnosť, keď tak pozerám, ako rozťahuje nohy. Ide do tvojho. Ale máš dobrých kamarátov, pretože Dubničania teraz hovoria, že chudák. Držia ti palce. Hlavne nezatvárať oči. Teraz prebieha takéto Janové rentgenovanie. Teraz hlavne trpne jeho. Chalani, ja som vám to slúbil. Poď aj ty. Poď. Nie, bojíš sa? No jasné. Fú, ale počujem ma, to by si nemal povedať takto na verejnosti, lebo veľa pekných Trnavčaniek sa pozerá a keď im povieš, že si strachopút, tak tým pádom tvoje šance klesajú na minimum, podobne ako šance tvojho kamaráta. Pozri sa. Hop! Teraz je to možno o to náročnejšie, že máme už taký vlhký povrch a koleso sa môže kedykoľvek šviknúť. Švik sem, švik tam, niektorí to poznajú. Jano, poď, ako pán prezident Prívara hovorí, vyskoč. Janko, dáš kamaráta aj z auta? Daj z auta. Toto mi príde taká výška, že však to nie je nejaký oný. Čo keby sme akože... že by si až hore vyskočil, lebo nie nadarmo tam máš teda tú dosku, ona tam nie je na to, aby si možno odrážal nejaké kruhy, alebo sa bránil nejakým útokom mimozemšťanov, alebo niečo podobné. Poď sem, kamarát, poď sem, ale ochotne ide. Zatiaľ si mal šťastie, tak sa nesmej. Nikdy nevieš, kedy kočiš zasiahne. Ono sa to zdá, že to je také nejaké, akože možno, že je vyratané a tak, ale z vlastnej skúsenosti viem, že aj Janovi niekedy ujde a vtedy je to problém. Jano, keď je to mokré, tak je to veľká šanca, že ho trafíš? Skôr, že spadneš. Tak, keď spadneš, ten v červenom to bude vedieť prvý. Či máme sanitku? Jo. Neviem, potrebuješ, čo máš vysoký tlak? Ja jemu. Čo keby si lahol vedľa neho? Ne. Chlapci, ale ja som myslel, že v Trnave sú odvážnejší chalani. Jano Kočíš a neznámy mladík z Považia, ktorý možno mladým aj zostane. Zvládol to, krása.